Čaute ľudia, dnes si dávame Rivals, takže uvidíme, čo tu bude. Zahráme si s mojím kamarátom Peťom, dúfam, že vyhrám, ale on je dosť silný, čiže by som neviem, či by som vyhral, či nemu, takže poďme na to. Mal si môj loadoutík, ktorý je mega dobrý, trošku sa mi to seká. Len ho nech zobranou, ale vidíte, ako on je proste mega dobrý. A potom vlastne pôjdeme proti iným kamarátom, čo sú lepší než ja. Vždycky je taký, že je dobrý. Proste, že ma vždycky uvarí. Bo ja mám s ním arenu. Vždycky, keď mám s ním arenu. Tak. Prehrávam. No ale to vôbec nevadí. Tak, keď je to proste furt. Som si snímal. No nič, on je mega dobrý, takže ja neviem, či by som vyhral. Ale keď by som šiel knife, tak o čom nehej. Aj, doj! Prepačte za to, že mám, ale je to proste broken boy, takže... No, som videl. Ale je mega OP auto, na mňa je to úplne slabé. Mnoho horšie nebol, lebo on je taký dobrý knifer a všetko, hej. Kamu som dal 3-krát. No nič. Tak som prehral 5-0, ale to bolo nebudí. Takže idem si zahrať 5-5 s niekým. A musíme ho... Proste je to také základné, že by som mohol vyhrať. Lebo potrebujeme si tu nahrať nejaké killy a tak. Potom mi napíšte do komentárov, čo by ste chceli natočiť ďalšie. Lebo na Robloxe je veľa hier, aj Brawl Stars, môžeme zahrať aj FC Mobile, kľudne všetko môžeme zahrať. Čiže mi len napíšte do komentárov a môže to byť hotovo. A to je jednoduché. A ešte si potom zakliknete like a odber, prosím, zakliknete si ho, prosím. Potrebujem nahrať nejaké odbery, aby som si mohol potom robiť lepšiu techniku, robiť veľa lepšiu videá, lepšiu grafiku, pomalu FPS. A to si mi dal ani kill jeden, čo je... Ale už máme jeden. Jak ste videli, nesmejte sa mi za to, lebo on má dobrý aim, aim než ja. Čiže to. Tak aby ste vedeli to vec. Normálne ho zabil týpek, ktorý neviem, nech sa polapne. Mám malinku FPS a veľmi malinko. Stíha mi to dobre. Niekedy mi aj auto to nenamierí úplne najlepším spôsobom. Čakáva mi príde. Vidíte sem?
Ale neviem, či sa mi to úplne podarí. Snajpovať. A to sa mi presne stalo, takže to neviem, či zase vyhráme, ale mám to ľubo chvíle. Že svinské. Okej. Ja si povedz svinky. Yes, máme ďalšieho. Si ho dám ešte. Baby si typu. Ja ťa hľadám. Ľudia, musíš si prebiť borec, aby si to vyhral. No, do neho. Daj mu. Poďme, typek. Nie. On má katanku, využívaj svoje prospechy, nemôžeš. Vtedy typek to proste nedobral dobre a prehrávame. Tam je 10-40, jasné? Proste je to také, lebo som teraz proste v Etilande, no tak som proste píš. Tak to natočam vonku, lebo ja by som tak natočal doma, ale nie som v Etilande, čiže nebudem natočať teraz, jak ste chceli. Kamo to svoje, oni sú úplne nejakí cheatery, alebo ja neviem, skade oni pália. Ale dobre. Ešte dali aj takú sprostú mapu. Čo nikto nehrá, ty kokos, ten má riadny auto, je brutálny. Typek tam má, typka má. Daj kamo. Typek, zabite ho prosím. Tento typek je úplne dobrý, no ten typek je taký mít, hej. Proste dokáže snajpu, ovláda všetko, čiže je to dobré. Ale poďme pádli shotgunov borec. Poďme ho. Na druhý hráč je o mnoho mega wow. Mega wow má. Typek to som už jedno myslel. Prelazím zase, lebo nejaký typovia povili zo strechy. Vyšiť proste nejakú brutalitu, ktorý to neťahá. Pohybujem sa radšej, lebo nevieš kedy. Ideme na túto závisť banku a máme kopu. Nemôžem sa toho hlavne dívať. Dobre, ľudia majú katanky, takže... to nejde. Postavím 15%, ale taká... No, prehrávam 4-0, ako predávam. Máme slabý tým, čiže je to také no nič. 1v1 s nejakým týmom. Proste je to také ťažké, no nič. Lebo sa to je môže mieť. Máme ďalšieho. Čo? Odkiaľ zase? Ja už sa odpojím, lebo to sme prehrali. Čiže ja by som sa odpojil na radšej, ale ja neviem. Nie sú na neho vystrelať, dnes to... Každý sa zabije. Je to strašné. Nevadí, tak ideme znova. Ďalšiu kolu dáme na jedničku a potom si to pekne skončíme. Hej, no.
Dal som si jedna v jedna, že je nejaký najťah, ktorý má 190 levelov, bože. Bolo by to hrozné, keby mal niekto 190 levelov. A ja, dobre, to je taký medík, taký v pohode, taký chili, by som povedal. No najobľúbenejšia mapa je Splash. Splash je mega dobrá mapa. Myslím, že som šťastný, že ona postavila sa na drevené. Jakub sa chrbtom, Matej ho sotil, dole čo je bazén a drevo. Jakub si to tak noha zasekla. Tak ma o to drevo. Je to tam. Po vode bol. To pobil. Už sa nechceš kúkať? Ho rýchlo vyberal ešte chladný držal. Ale tento typek je mega zlý. Šlahol, áno. Dúfam, že nebude, dúfam, že sa nerozjede, lebo je mega taký trápny, by som povedal. Neviem moc hrať, ako mega, nemá naučenie. Hlavne, že má, ty kokos, jak sa to volá, hlavne, že má, jak sa volá. Horizon na sniper. Neviem, či som ho strafil do toho. Ja nie som pay to win, nie som pay to play. No, úplne pay to play nie som. Ale som viac pay to play než môj kamarát Rišo, asi ho poznáte. 4C sniper. No, tak to už je riadny ty kokos tento. On má mega, ale... Má proste veľa robotov, všetkého má strašne veľa. Nič. Vyhrali sme 5-0 a sme u konca videa. Tak, čaute.